by ma zajímalo, kde si Nevidím, pozri sa! osprchovať! Čo mám spraviť? Ja to nepočujem ani, ty kokot! Defuzuje. Kde to bolo, Glenn? Bro, sorry. My chat is crazy. Ty kokot, čo máš, to si ma riavky? Hádam nie. Zimom riavky, keď mám 700 stupňovú mikinu na sebe. On ti len spraví to, že ty sa vystriekaš a nebudeš mať proste plodné tie spermie. Nice. Že môžeš jebať, púšťať to do nej jak bake, bejku, stíkej mi to do očí ako musí v obočí a nebude to, vieš? Nebude to mať žiadny efekt. Spravíš sa, ale nie tam spermie? A nie spermie, no nie sú plodné, proste není... Neviem, či to vysvetľuj, ty kokot! Nebudeš mať decko, ujebeš to do nej, no jak kokot pol litra a je to v piči, nič sa nestane. Môžeš zajtra zas a pozajtra zas. Ani... Neposielaj už blurb, kde som ja, ďakujem. Felix, ďakujem za tú podporu, ale zakázaný je tu blurb, kde som ja, chápeš? Je to prísne zakázané, je to normálne zákonom chránené. Nemôže sa vidieť, ty kokot. A ja sa nerad kúkam aj do zrkadla do piči, a nie, tak ešte ja... Jaké múdro si dal? No proste môžeš to do nej valiť. Haha, on sa pýta na to podviazanie vajec, vazektómia sa to volá. Rozmýšľal som nad tým, ale aj tak som neplodný, takže na čo to budem viazať? A videl som tú operáciu, jak to prebieha, to sa normálne na internete dá pozrieť. On vám nareže vajco, vyťahne niečo biele, taký káblik a spraví tam nejaký úzol alebo pičovinu. Čiže dobrý proste chirurg to vie urobiť za 20 minút, za 15, za pol hodinu, ale jebe ti to vôbec, nechám si rezať vajca, takže to jebem. Vazektómia. Idú cvičiť, tak prídu, páp, čo ide cvičiť? Porádne zacvič. Pardel. Felix, ďakujem. Prdel? Áno, choď cvičiť prdel. To bol môj tip. Aha, pekne, pekne! Lower and short. Len bude mať zbraň vy chuligáni, pôjdete do piče. Dal by som si strašne kávu. Že ja ti udelám zadarminko vazektómiu. Short. Lucián, schod si zacvičiť? Vája Filip, ahoj, dlho som ťa nevidel veru, kde sa túlaš, bráško? Či som sa naučil hrať hry? Áno. Monster je viac ako káva? Nemám Monster. A dal by som si kávu radšej, ale nemám. Trdelník, čau. Či bude 8 to menučko? Mad Max? Dobrý damage máme, no. No máme, no, 0. Ty máš 100, ty máš aspoň čosi, Lego, Serus, mám sa super, čo ty? Ľudia, káva, dneska nespíme. Dobre, 4 asi nejdeme a? Idem. Dobře, jdu radši. Long flash. Počkám tu. Dneska som nemal kávu, názor? Piči? Preto nič nehrám. Dal by som si, nemal som. A nemám ani doma, už som to všetko vycecal. Všetko som to vycecal. No viacerý, že? Ešte jeden a neviem ho trafiť. Ale je tam bomba, tuším. Bomb short. Do piče, doma dal z longu, lebo hen ten koko to nevie podržať. Fiasko priebané. Fiasko. Zab ho. Pekná kevo. Ešte dvaja, no škoda. Pekne do PG. Ježiš. Hen taký baran proste tam je. Eko? Alebo máš? Nemáš. Mačo, videl si, že na mesiaci už stavajú Lidl? Čo ti jebe? Na mesiaci stavajú Lidl! Ty si fakt kokot. Čo ti jebe? To som nevedel. A financujú to Respover. Teraz dám moc pekné. Long. Čo ti jebe? To bola hlava! On prehltol ten náboj! No ho zežral. No, papi pekný. Brzda. Ďakujem. Vyšiel ten Som náboj. na teba pyšný, že vieš poslať aj niečo pekné a nie proste strelnicu. Áno, Brzda, lepšíš sa. Jak sa máš? Galech 2 sa ahoj. Ja.
vo flashi. 44 v jednom. Dobre, je čas začať hrať? No, chcel by som, no. Je čas? Len Fiasko má proste 0-4, ja mám 1-4, takže to je jedno. Idem asi na B. Zoberiem si tú kurvu. 40 nábojovú a idem pozrieť B. Holiday go dneska je voľno, bol som 4 dní po sebe, tak som si dal voľno dnes. Bolo UFCčko aj, takže som bol do 8 hore a spal som do 16. A potom som zapol stream o 16. B. Flash B. Ide späť, going back. Toto je veľký pičovina ktorý. Dostal okamžito čelo. Po piči sa mám ráno otraj. Vstávam do robotky. A ty ako? Láhni kokot. Brzda, ja sa mám úplne, že po piči tiež. Vstávaš do robotky o koľkej? O koľkej si hovoril? O tretej, či kedy si povedal? Čo robíš Brzda, ak sa môžem spýtať? Pomocný staročný čau mi tu posiela pusinku. Kika, koľko ty máš rokov? 15? Či koľko si hovorila? Moja spolužiačka v 14 trtkávala 30-ročného. Miša. Halus. A ďalšia sa potom k nej pridala. A vyprávala, jak ho fajčí celú noc, že má popukané pery z toho, ja som bol z toho v piči. A ja 14-ročný zajačík, chudáčik. What the fuck is this language? Where are you from, Green? He's Russia, bro. Russia, okej. Smiešne mu to je. Tak by som mu najebal po tom hrtane. Povedz mu to. Najebal by som mu po hrtane, prosím, jebli, čo by tu vypráva, ty kokot. Kemo si ma rozosmial! Low HP, guys, nice. Do piče, 88 troj. Jebal by som po hrtane, keď Že, smieš to bude, ale tak... Facku, no by som... Ne, po hrtane, nie na hrtane, po hrtane by som najebal. V tom ruskom hrtane, ty kokot, Luky, ahoj. Green? A keby som ti najebal po hrtane? What the fuck is this language? Takého čapáka, ty kokot! Ach, bože môj, to je hrozné do píče. Hej, taký čapák, presne, taký čapák. Čáp, brátán, ty kokot! Dobre, ticho, chlapi, musím hrať. Chceme vyhrať, ne? Ešte možno jeden short. OK. Ste tam ukeroval, pičuc? Čo short? Nie, dobre. Short, bolo. To sú, že ninja. Aj druhý je náš. A čo, bol aj Vypálen, spodných do piče jeden. A s bečkami tu Dostal dole. hada. Koľko chceš? Long a short. OK. Už je pri aute 3, 2, 1. Jeden short, hej? A to bolo výpod do piči na tom shorte? Bolo. Ach, ty svinia. Ja som ho nevidel, tak som si to chcel rozraziť, bohužiaľ najebal mi skôr. No, 1-5. Máš na Fiasko. Máš. Ja mám Fiasko 1-6. No, to je také. No, my máme ako také. 4-6 a 6-5. Zlo je pomarančík, ahoj. A on od nich má 15-2? Čávinku. Kokot, že 15-2, aha. Som si až teraz všimol, že tam je takýto fečák. Nemyslím si, že je VHčko dáke tam, ale hrá dobré, no. Stopni. To? Lower. Bečko si. Ty čo tu robíš? Čo ti jebe, on ma nevedel zabiť. Two top mid left side. Last two top mid left. Maybe going long? Short. Možno short. Short, je. Pomarančík super, čo ty? Jak sa máme? Koľko si dnes ujebal pomarančov? Piče, škoda. No ja viem, že to je na piču vidieť, keď ho rozstriekaš. On tam má krv, ale ho tam proste nie je dobre vidieť. Ja viem. Pekne, ale aj tak 2-5 pomer. Tiež to nemám rád, keď tam šplechnem hlavu niekomu a potom ide ďalší. Nevidím ho dobre. Ale to sa dá v nastaveniach niekde vypnúť, ale neviem kde. Že tá krv tam nebude na tých stenách. Sámku, ahoj.
Ale Maťko, sa dali koľko prehier? 3 lowka, 3 výhry, 1 CSko, 1 výhra. Takto sa tu majú veci, kamaráde. Takto sa tu majú veci. Boli short? A zatiaľ nie. Na langu. Skapali dvaja naši. To je piči. Už nie. Short. Mid. One pick. Po piči zajtra o 5:35. Zajtra vstávam na prax, nebaví ma to, lebo tam len sedím a piču robím. Majster sa tam vyjebe na stoličku a tam zaspí ten kokot. Takže sa teším. Prosím. Dohodnuté, idem von. Maxor 360 asks Ezreal, ahoj, Maťu, Lilinko, Bubuško. Počuj, mám veľmi dôležitú otázku. Kebyže idem na raz ceste šestníka a dojdem až na križovatku 2 ciest pred ním, z ktorej sa vykryjú 3 cesty, po ceste uvidím cesto pri ceste a rozhodnem sa odbočiť, koľko raz cestí a cest som prešiel na to, aby som sa dostal k cestu pri ceste. Ja vás zajebem. Čaute, Maxor 360. Da. Vyzerá to, že si prešiel Mal dojdem, jedno te počkaj. raz ceste, to na Skestníkovi a potom si dorazil na ďalšie raz ceste, kde boli Piča, hneď som piče, to ešte pojelo. cesty. Ale bože, Maxo, Keď nič. si A to mi ďakujem. odbočil k ceste pri ceste, Toto bola moje. vlastne si prešiel 2 raz cestia a 3 cesty celkovo. Drž sa! Čo si Mario, si to dojebal? Čo ti jebe? Chalani, prišiel kuriér, mladý chalan a spýtal sa ma, keď mi podával veci, keď mi toto vreco podával, že čo si varil, si to isto dojebal, že? Názor? Názor? Že už si so mňa robia piču aj kuriéri? Do piče? Čo si varil, si to isto dojebal a začal sa smeť ako kokot, hovorím, nie, dneska som nevaril šéfom. Chápeš? Som v šoku. Short, more short. Však nejde to varenie. Á, z Bčka. Mám si tu aj vývar. Mám si vývar, mám piči. Láska, tíško, chvíľku! Však neviete niekto, kde by sa v okolí Hlohovca, Trnavy alebo Senca dal zahrať volejbal tak trošku na vyššej úrovni, ale nie súťažne! Označte ma keď tak v chate a nemáte zač! Aspoň na chvíľku mal tento stream úroveň, keď bol dedulo chvíľku tíško cmuk na venček! V januári chceš ísť volejbal hrať, čo nemáš Boha pri sebe? Jako čo si? Choď na Malorku, pozrňaj tam trochu piesku a vybavené, môžeš si zahrať piesučnatý volejbal s frajerkou. Tu ten si našiel frajerku a hneď ho ide na volejbalome drtiť. Chápeš? Tu ten. Ďakujem za Blair. Volejbal fakt neviem. Nice. Ale viem, kde je v Trnave barfshop. Surové mäso pre psíka. Viem. Jebačka, že? Zatiaľ nič, smoknem to. Odkedy je do vývaru hen taká cibula? Tá malá cibulka, neviem, ak sa to volá. Šalotka. Nie, taká tá jarná cibulka, či ak sa to volá? Ty mrtka. Je. Nám ide. Taká do piči. Ticho, nepáči, ak to vylejem. One short, one lower. To ide do vývaru. Jen taká vec, to nie je bazálka. To je taká tá jarná cibulka sa to volá, nie? Nevolá sa to jarná cibulka, chlapi? Ženy a chlapi? Pór? A to nie je pór. Ale je dobrá. Pijete vývar? Nemám tu lyžičku a som hnilý. Ísť do kuchyne, takže smola. To je kôpor? Talenka, ty si kedy videl naposledy kôpor? Pre Boha.
Nechcem byť zlý, ale do kuchyne. Fakt, nejako, nechcem byť zlý, pohoda, mám ťa rád, Siskala, ale... Alebo do štúdia. Piť vývarne strop, áno. Cibula, necibula, isto to chutí lepšie, ako keby si to varil ty. Patricius, sám by som to lepšie neopísal, máš pravdu. Top mid. Prečo do hlavy, ty mrtka? Ja som ti len šnúrku rozviazal, ty pičus. Pozri sa, nič nepovie, proste mi najbe hneď na hlavu. A vybavené, suverénne, má piči. Úplne. Bo to je nové menučko, pôjdeme to pozrieť po tomto cestu, chlapci. Otec povedal, že vyzeráš na 30 rokov. Sám okamžite chod tatinovi kúpiť one. Tribitku alebo Nemám niečo. nič proti otcovi, ale je mu jebe. Choď mu okamžite kúpiť niečo. Pozdravuj tatina. Pozdravuj tatina. Vlastne ty si tu bol u mňa pre onej, sám. Čo som ti dodával? Sluchátka? Či čo si to bol zobrať tu, bro? Čo si vyhral? Ty si prišiel, ty si z Lhovca, pamätám si ťa. Bol si milý. Bol milý, prišiel za mnou a že Maťo, môžem ťa objať? Hovorím, poď, som ho objal, bol po piči. No. Či pre Mišku si tu bol, máš pravdu, Mišku. Áno. Nebol milý. Že isto bol najbaný. No jasné, tatino ho sem dovezol z Lhovca a bol najbaný, isto. Kalinka, nevidel som, že písala. Moja mačka vraví, že vyzeráš na 25. Počúvaj ma, dedulo, to, že sa dosieraš v Kauflande, je jedna vec, ale pretočený si kalendár je apríl. A nechcem plážový volejbal, ale normálny v hale. A ja nehrám volejbal, ja sa hrám len s vajíčkami a venčekmi, ale túto vedúca prisediaca hľadá niečo. Aha, takže si našiel športovkyňu? Do piče, to je super, som rád. Som rád, že nemáš nejakú kysničku, čo len doma vysedáva a nešportuje, po piči. Neviem tu ten ty kokos. Nepoznám to tam takéto podujatia volejbala, tak tuto by som ti vedel poradiť. Napríklad v Ilave je taká hala, ale... v Lhovci veru, v Trnave, to fakt neviem, bro. Ale viem ti poradiť dobré reštaurácie v Trnave. Zober ho na večeru, nebyť kokot. Short. Maťo. Áno. Áno. Poviem ti ten najlepší vtip v histórii ľudstva. Počúvam, Max. V Rusku za komunizmu, ak si chcel ísť kúpiť auto, musel si ho objednať s 10-ročným predstihom a zaplatiť zaň. Tak si istý muž ide objednať auto, prinesie hotovosť a postaví sa do radu. Úradník mu povie: Výborne, súdruh. Auto dostanete v tento deň o 10 rokov. Muž. Už sa môžem smiať? Maxor? Čo ti jebem? Mne skoro rozjebalo na bránicu. Bro, neviem, či ako som neprehltol ten slíž do plúca, či mi až nevletel ten slížik z toho. Tak som začal smiať, nestíha. Go lower. Okay. Maxor? Ale kto sa pýtal teba do piče, pýtam sa chatu, tvoja úloha bola byť na minútku ticho za eurko a usmievať sa, dream job proste. Kevin, ty máš 14-7, ty mago. Tu ten. Ospravedlňujem sa. Za minútku mám byť proste ticho. Za eurko. Dream job. Ďakujem. Tu ten. Ďakujem. To je kokot. Zoberú do reštiky Patriot v Trnave. Patriot. Mňam. A dajte si tam sviečkovú. Alebo brinzové halušky. Alebo steak. Teraz je tam steaková party. City. Dobrý pokus. Radko, ale nie, toto ma nevyláka, bro, preto je to takéto z euro. Keby to bolo lakačkové, tak to tam isto drahšie, lebo to by som... Nice, ste ho zasypali pekne brokmi.
Poď, majvajca, poď bojovať. Dorežeme ho. Iba dobre. Ale nie, ja som ho len hitol raz. Vybehol piča jak Sandokan z mačetu. Keď sa vidím v zrkadle, nevyzerám až tak zle. Buy me 2 smoke. Pekne? I can smoke garden. Ja vás tak rád čítam, keď zajmem nejakú pičovinu a potom tie ohlasy vaše. To je krásne. Krásne. Sú tam smoky. Side. Toto je dosť dobre takto smoknúť, to bečko vyjebané. A potom ich takto rozobrať. Close. Dostal Inside. čelo? Nice. Ty mrtka. Pekto mi fúkol. Maybe going level. Yeah, going level. Jop. Tunnel. Tunnel! Ale Maťo, bratranec bol dnes na 12. včeličke proti covidu, je vraj nový druh mutácie Delta, Omikropiko, Nimbus 2000 názor. Koľko mu ešte ostáva? Včeličiek, 14 je málo. Tomu nepomôže, keď máme 14. Хорошо. Keď sa vidí v zrkadle. Ten taký vírus som ešte nepočul, len takú verziu. Pomaranč, dneska si neujebal žiadny pomarančík. Nevadí, ale bol si cvičiť. A dobrú chuť. Aspoň si bol cvičiť, takže fajn. Smoking middle. Ja som mal včera ramena. A brucho trochu. Neviem, čo toto dieruje, podľa mňa nie. Jaké reštiky? Však ja som chudobný! Jazdím na kolobežke nemecké diaľnice! Pozval som ju vyberať smetiaky a zbierať PET fľaše! Rande s ňou povedala a teraz ten volejbal kurva nevie nikto o ničom! Tutenko, neviem. Keby sa pýtal na herňa, na kacína, tu ti každý povie, ale... Volejbal, chápeš, koho by bavil volejbal? Keby sa pýtaš na herňu, na kasínko, to ti ešte aj súradnice dajú. Ako si utieraš riť po sraní? Po stojačky alebo po sediačky? Jak si môžeš utierať riť po stojačky? Jak? Jak? To je... Nice. Neviebe nás všetkých, že nie? Nie, neviebe, ja tam idem. Ježiš Maria, divaj čo sa stalo, on dal normálne na jeden náboj dvoch. Ako... Nemyslel som, že nás dva dá, no. Už niekto jedol vývar vidličkou? Tak som prvý. Počkaj, tu je meso? Čo ti jebe? Vo vývarí väčšinou je mesko. Oh, short. Never mind. Chodím teraz full body, lebo snihalme 3 krát do týždňa. To je dobré. To je super, 3 krát do týždňa je úplne fresh. Šéfo. Aj my dáme veľakrát full body tréning. Už napríklad dáme 2 cviky na každú jednu partiu za tréning. A ďalší deň zase dáme 2 cviky len iné, proste vieš, na každú partiu. To je jeba, mňa to baví. Dia, ty sa zase pičíš, že? Tuté! Prečo je Dia piči? Dia piči. Hlava piči. V Trnave za akvaparkom je pohoda, tak aj tam sa tuším dá hrať ten tvoj volejbal. Tuteň, nech sa páči, ja tu mám takýchto športovcov. V Trnave za akvaparkom, bol som v akvaparku v Trnave, pil som tam piňa koládu. Ty smrad!
Kamaráde, toto keby si mal akože dobrý timing, Mito, tak by som ťa zavesil u nás doma za vajca na slivku. Si ma spomenul na tom šorte a nedal so zadu. Takže chápeš, že aj tak ma zabil? Aj tak ma zabil, Miťo? Ty kundus? Si rád? Dobre. A máme jednu otázku ešte. Áno. Dnes sme v aute riešili, tí, čo máte chlpaté venčeky, stáva sa vám, že sa zle vytriete? Láska, ty neodpovedaj. Vieme, že máš osobného vylizovača po srani. V prvom rade rozkúrim proste šporák na devinu. Nie. Toto je šporák. A spravím, že... Jaj! A vybavené. V druhom rade po vecku idem výlučne vždy do sprchy. Vždy. Chápeš? Vždy. Odšrobujem si tú hlavicu zo sprchy a najbem si to až tak po žalúdok. Watch short. Potom to vyťahnem. From city. Takže som clean, čistý, clear, čisto. Jan Pavol II, clear. No, chápeš to? Som si to len predstavil, ani ma to rozrušilo. Takže vyplach žalúdka, áno, presne tak, Piračik Serus. Čauko, matko a chát, ako sa máme? Dobil som 21 euro na Jackie Drope. Som zapojený do súťaže, alebo nie? Lebo moja spolužiačka dakedy dávno screenshotla spolužiakovi sestru na zrkadle a na IG správy, lebo sa tam dostala a povedala, že omylom vyhrala Monster Dildo za 1200 euro. On to povedal učiteľke a učiteľka, že a čo? A skoro on mal z toho problém. Nie názor. Zirex, ďakujem za bled. Ak si dobil 21, tak si určite základným súťaži, ale že tej ďalšie budeš. Teraz mám musím rozdať nožiky 15. končí trade ban. 15. vám to rozdám, to je útorok v stredu. Pretože sa utieram tak 11 krát a už ma to nebaví. Máš to aj ty podobne? Fight. Jedenásťkrát? Zirex Rado Tuten, ďakujem, chlapi. Dor. Idem, Kevo, idem. Katy čisté, tam som to vybavil. Ďalšia časť bude kedy? Za pár dní, chalani, keď manažer mi napíše. Za pár dní. Po každom sraní do sprchy, to by ma zajímalo, kde si... Nevidím, pozri sa! Osprchovať! Čo mám spraviť? Ja to nepočujem ani, ty kokot! Defuzuje. Kde to bolo, Glenn? Bro, sorry. My chat is crazy. Čo ti jebe? Ja som prebal kvôli tomu kolo, lebo toto... Vieš čo? Nič. Vypnem to, keď budem hrať. Mohlo byť 11-8. Kokači tupí. Karin, ďakujem. Gučo? Idem za vami, vyhráme to, kľud. Na počesť zosnulého Chucka Norrisa, ktorý vlastne nezomrel, len nechal ostatných žiť, spomeniem pár jeho najväčších vecí, ktoré dokáže. Chuck Norris vie zdvihnúť zmeškaný hovor. Chuck Norris vie plávať po súši. Chuck Norris vie natankovať elektrické auto. Chuck Norris vie počuť posunkový jazyk. Chuck Norris napočítal do nekonečno dvakrát. Maxor, ďakujem za flair. Chuck Norris zase zomrel, on nechal len ostatných žiť. Čo ti jebe? Odjebalo ma. Na blízko je. Vypejko! Čo ti jebe? Tak by som zomrel, lebo proste prišiel sem za unicorn. Zase prišiel unicorn. 10-10. Pohoda, teraz vyhráme kolo a všetko bude v poriadku. Jasne, že vyhráme kolo. Nemám nákup. Ja ti hodím, pozri sa. A ja si zoberiem Galil. Alebo si zoberiem Deagla. Tak keď niekto zomre, ja si ho zoberiem.
Dneska som nebol myšovať Peugeot s myším, lebo som bol do 8 hore, kúkal som UFCčko a potom som do 16 spal a o 16 som sa zobudil, kamaráde. No. Pekná, čo ti jebe, na shot. Mrzí ma to jak kokot s tým Jiří, to je piči, že to hen tak odkurvil. Škoda. 3 mid. Škoda. No, ja neviem. Oh my god. Ja neviem, akože či to neboli hlavy, aspoň 1, 2, čo ja viem? Ja neviem. Takže oni mi vlastne poslali jedlo bez ryže, áno? To mi poslali akože len kúra? Čo sú kokoti? A kde mám nejaké rezance? Oni ma porobili jak kokota. Ojebali ma Číňania. Čo ti jebe, molotov hneď. Chystám zajtra. Čo ti jebe. Dobre, tu mám bumbo nambo. A zabudli na moje rezance. Názor? Nebudú tie Si si nebedal pri rohu? Kevo, to meso je hneď na dne tu. Jak ja, tak aj to meso je tu na dne. Počúvaj. A to si musím aj pri rohu, veď to tam bolo. Co tam bolo? Co tam? Ježišmarja, ideme si pozrieť menúčko hneď. Hneď. Ty mi ahoj. Od Číňana som si proste po roku objednal a hneď ma porobili, chalani. Dost HP má fiasko. One mid. City. City? Yes, yes. Hezké, hezké. Ach bože. Ach bože. Veď ryžu vieš robiť? Nemám tu chalán žiadny. Maybe we need AVP. Nemám ryžu. Ale ryžu by som vedel urobiť, ale nemám ryžu. Rado, dík za blurb. Áno, 10 klikov som dlžný. Áno, áno. Jebni zemiaky do rúry, písivka, nemám zemiaky. Nemám tu nič. Už ani kečup nemám. Pit. Jop, napravo je. On ma to pušne. A 11 bude tak jebli, že bude pušovať. No povej. Ja tam idem. Nie, on je napravo, kevo. Idem ja prvý. Bože, tento... The fuck? What the fuck? What the fuck? Nemám bombu. What the fuck? Ach, to je kokot. Podaj by mu na moje decko nakrylo Počúvaj štalo. tieto akože vtipy. Ja neviem, či máte 12 rokov a je vám to vtipné, alebo ste sa zasekli mentálne v roku 2000. Každopádne vráťme sa naspäť k hovnám. Niekto odporúčiť nejakú luxusnú hajzlovú dosku? Kľudne nech ma aj vytrie. Peniaze nie sú problém. Ja to totiž ujebem. Kde sa kupujú záchodové misy? Dosky. Mesiarni. U mesiara, že? U Fabuša. Tu ten ďakujem za blurb. A tak nešlo. Ja som... Hnoj ahoj. Hnoj ahoj. To sa ešte aj rímuje. Chápeš? Musíš ma tu chodiť zdraviť každý deň. Cítim sa ako reper potom. Vieš, že viem rímovať pekne. Je to 12-12, chlapci. Ja som druhý. Prečo mi tu zase e-maily ma tu boblatujú? Ticho. No, ja tretí, ja nič nehrám. Kira, ahoj. Go win, guys. Go win?
Akože vyhrať už nevyhráme, ale toto kolo by sme mohli vyhrať, no. Dobre to začalo, dobre, ďakujeme. Mám jedného známeho, čo robí na zakázku hajzlové dosky. Vie ti urobiť na mieru 2 sekundový top. Oči hore, jazyk dole. Odporúčam 1:10. Je to piči. 2 nám ide. Je to piči, nič som nehral. Chápeš, že keby zabijem toho, čo defuzoval, tak je to 11-9 a my to vyhráme, oni mali eko? No. Takže proste Pink Fluffy Unicorn odjebal kompletne celú hru. Kto to poslal? Zuli, ahoj! Ty kokot. Rado, ďakujem za blerb. Pink Fluffy Unicorn to úplne celé odjebal. Strašné.